ťa bude každý počuť? Čo ťa bude každý počuť? Ty kokos! Ešte, aby sa počuť. Počkaj, dám malinké ešte, počkaj, tak voda je teplá, nie? Počkaj, niečo menšie vylovím. Počkaj, dnes kaký menšie vylovím. Je toho veľmi jeho synaj. Však ty si jak Neptún. Beza, vidíš, koľko ťa ľudí počí teraz? Vidíš to? A ani som kokot nechytil. Dočkaj, Andrej, ty nemáš na väzdu. Počíš ma, tu je plná pičorín. Teraz toho veľkého. To je veľa bogatí. No, a že nie.